Takže vítajte pri sledovaní nového videa od Enerbajku. Na tomto videu si ukážeme malé plné elektrické vozidlo pre mestskú prevádzku s názvom Enerbike Amy. Tak poďme na to. Povieme si najprv základné technické informácie o tomto vozidle. Jedná sa o plne elektrické vozidlo, určené pre prepravu 4 osôb s úložným priestorom vzadu. Zadný náhon vlastne je na zadných kolesách, poháňaná je zadná náprava. Batérie sú uložené takisto v zadnej časti vozidla, pod vozidlom v kufrovej časti. Poháňaný je 72 V a 100 Ah litiovou batériou, čo činí dojazd zhruba na nejakých 80 km. Maximálna rýchlosť pri tomto vozidle je 45 km za hodinu, čo činí vlastne možnosť užívania od 15 rokov s vodickým oprávnením AM. Maximálne zaťaženie vozidla je 886 kg a hmotnosť vozidla je 447 kg. Môžeme si prejsť najprv z vonkajšej strany. Vozidlo je má osadené predné stretávacie svetlomety s technológiou LED cez šošovku. Takisto zadné svetlá sú osadené LED-kovým svietením, smerovkami. Vozidlo má obuté vlastne pneumatiky na ráfikoch R12 so štandardným typizovaným rozmerom. V zadnej časti sa nachádza vlastne uloženie motora, ktorý má výkon 3,5 kW s maximálnym výkonom 5,5 kW. Vozidlo je veľmi maličké, šikovné do prevádzky v meste, jednoduché na parkovanie a ako alternatíva ku skútru. Môžeme si prejsť donútra, kde si ukážeme interiér vozidla. Vozidlu sú vlastne dva kľúče, má bezkľúčové štartovanie. Na ľavej strane dverí sa nachádza vlastne elektrické ovládanie okien predných, zadných, uzamykanie vlastne vnútra vozidla a uzamykanie otvárania zadných okien. A už ako sme zvyknutí, ako v každom vozidle, nachádza sa nám tu v podstate ovládanie smeroviek, svetiel, stieračov klasický, klakson. Vpredu vidíme multimediálny displej, vlastne, kde vidíme základné informácie, ako je rýchlosť, stav batérie, prejdené kilometre, volty batérie, aký máme zaradený rýchlostný stupeň. Na pravej strane sa nám nachádza multimediálny dotykový displej s možnosťou rádia, prehrávanie vlastnej hudby cez USB, Bluetooth spojenie s telefónom, štandardné základné aplikácie a funkcie. Tu vidíme výstražné smerovky, ventiláciu a kúrenie. Vozidlo má zabudovaný bufík, takže v zime si vie krásne prikurovať vlastne interiér kabíny, ako fúkanie na sklo, či priamo na pasažierov. Už štandardne USB pripojenie. Vpredu sa nám na spodnej časti nachádza vlastne 12V zásuvka. Odkladacie priestory, máme vlastne dva kľúčiky, vozidlo má bezkľúčový štart, štandardná riadiaca páka, D drive dopredu, S je vlastne športový režim, keď je to vozidlo výkonnejšie, neutral, reverse, spiatočka. Pri zaradení spiatočky má vozidlo zabudovanú cúvaciu kameru, ktorá sa nám prepne na multimediálny displej pri cúvaní. V podstate klasický ručná brzda, zapájanie pásov. Sedačky sú relatívne pohodlné, kvalitným prešívaním, s látkovým poťahom. Sú výškovo v podstate polohovateľné dopredu, dozadu. Tu sa nám otvára kufor pre úložný priestor. Môžeme si prejsť trošku dozadu. Ja si dám sedadlo do štandardnej polohy. V zadnej časti v podstate máme sedenie pre dvoch spolujazdcov, dvoch pasažierov. Je to trošku menšie, ale pri krátkych jazdách, na ktoré je toto vozidlo určené, je to bezproblémové a dá sa kľudne previesť 4 osoby. V zadnej strane som si otvoril kufor, vlastne máme tu menší úložný priestor.
V prípade vyklopenia sedačiek sa jedná len ozaj o malý priestor na nejaký nákup, 2 tašky a podobne. V vozidlu sú štandardne je vlastne zdvihák, trojuholník, klasická sada náradia, oko na ťahanie, nabíjací kábel. Nabíjačka je integrovaná vlastne vnútri vo vozidle a nabíja sa vlastne priamo na 220 V do zásuvky. Nabíjanie trvá, pokiaľ je vozidlo úplne vybité, zhruba nejakých 8 až 10 hodín. Úložný priestor, pokiaľ nemáme vzadu ľudí, nevozíme spolujazdcov zadných, takže vieme si sklopiť zadné sedačky a vtedy nám vznikne už väčší úložný priestor, ktorý je praktickejší na prepravu čohokoľvek. Vozidlo je klasicky homologizované na prevádzku v Európskej únii. K vozidlu je COC certifikát, ktorý vlastne je nápomocný pri prihlásení a potrebný pre prevádzku na verejných komunikáciách. Je homologizované pre 45 km za hodinu, to znamená, že je možné ho šoférovať od 15 rokov a na vodické oprávnenie kategórie AM. Takže môžeme si ukázať malú ukážku jazdy. Posuniem si sedadlo do vhodnej polohy. Tým, že idem sám, takže mám momentálne dostatok priestoru. Vlastne s tlačením tlačidla bez sa naskočí na displej pekne. Zaradíme rýchlosť, uvoľníme ručnú brzdu a ideme. Momentálne mi pípa. Vozidlo je veľmi svižné, reaguje na plyn veľmi dobre a v rámci prevádzky v meste, obci alebo na nákup maximálne dostačujúce. Takže môžeme si ukázať jazdu aj z tohto uhla pohľadu. Už máme momentálne naštartované, zapnutý displej. Pri zaradení spiatočky sa nám vlastne automaticky prepína na cúvaciu kameru. Zaradíme dopredu a ideme smerom dopredu. Vozítko je veľmi svižné, akčné a jednoduché na ovládanie, vlastne ako v štandardnom aute. A ideme znova dopredu. Ďakujeme, že nás sledujete, dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.